Dve výnimočné divadelné postavy, dve nezabudnutelné televízne tváre. Mária Kráľovičová. Chcem jednou tancovať, mila černé zuby, chcem vydať hubičku, smrť mojí zuby. A Emil Horváth. Myslím si, že je najväčší problém, keď, viete, keď sa máte zabiť a nie je čím. Tak ako som bola v Nová Vahabička a pod prsenky som vybehla, tak myslím, že to bol prvý striptease v slovenskom národnosti. V premiére ďalšej časti show s Eňou Vacvalovou Zlaté časy. Po štvrtok večer na Jednotke. Sledujte Zlaté časy. Aj o týždeň na Jednotke.